Po 3 hodinách a 50 minútach sme konečne dorazili na vysnívaný, dlho očakávaný Legend Lake do Maďarska. Cesta sa nám zdala neskutočne dlhá, lebo sme sa tešili. Mirko, ako to vidíš? Ja mám erekciu, zavolaj, čo ide. Chatka, to bude asi nejaká jednotka. Áno, My ideme na tú 5-ku. Údajne má byť 5-ka najlepšia chatka na celom jazere, takže uvidíme, ako sa nám tam za ten týždeň bude dariť. Či tam budú ryby. Tak budeme podávať informácie teda ďalej. Dorazili na stanovisko číslo 5. Takže tu je altánok, ktorý má vlastne takéto plachty proti vetru alebo proti chladu. Tu je krb na drevo, kde sa dá robiť rôzny kotlíkový guláš alebo si grilovať. K nemu je aj taká nerezová oceľová panvica. Tu je domček, kde si viete dať všetky potrebné vybavenia. Krabice, boilies, kufriky, udice. Tu máme od chatárov, alebo teda od správcu jazera nachystané drevo. Je tam aj taká sekerka. Dokonca sú tu aj spravené vesty, teda nachystané. A tu je tá nerezová panvica na to grilovanie alebo opekanie si na tom ohníku. No a tu už je samotná chatka, ktorá má tiež vlastne taký ako keby predvstup alebo altánoček. Je to celé zaplachtované, že vieme si to celé otvoriť, alebo to vieme mať celé zatvorené. No a tu už je samotný vstup. Legend Lake, chatka číslo 5, je samotný vstup. Je to tu krásne, veľmi pekné to tu je. Chladnička je k dispozícii, mikrovlnka. Máme k dispozícii aj klímu, aj hore, aj dole je tá klíma. Kúpeľňa. Vecko. Sprcha. Prekrásne. Kuchyňka, ktorá je plne vybavená, samozrejme. Voda sa tu piť nesmie, nie je pitná tá voda. Kávovar k dispozícii, rýchlovárna konvica. Tu je dvojlôžková posteľ s krásnym výhľadom hneď aj na jazero. Pôjdeme ešte hore, tam si to ukážeme. Máme k dispozícii aj televízor, YouTube, Netflix a rôzne kanály sú k dispozícii. Schody sú tu trošku strmé dohora, takže keď niekto požije trošku viacej aperitívu, asi bude veľmi rýchlo dole. No a sme v podkroví a tu sú dve ďalšie manželské postele, čiže chata je prichystaná tak pre zhruba 5 ľudí, 6. Krásne niečo. Výhľad z hora je neskutočný. Tam je ďalšia chatka vzadu, chatka číslo 6, za ňou je chatka číslo 7, ktorá je novo vybudovaná. No a tu už je pohľad vlastne od vstupu, ako sme prišli na ďalšiu časť toho jazera. Dole bude musieť chodiť človek veľmi opatrne, aby sa tu nevyrúbal. No a toto je vlastne východ von.
Cez altánok máme k dispozícii aj čln za 60 € na celý týždeň a naša lovná plocha má 3 hektáre. Vlastne ide od toho rákosia, tam vzadu je bojka, oranžová, tuto, a vlastne od tej oranžovej bojky v podstate až za toto rákosie, ale za tým rákosím už chytať nemôžeme, celý tento ostrovček je náš a celá táto ľavá strana na molách je fantastická vec a to sú takéto svetlá alebo lampáše po oboch stranách, ktoré si vieme zapnúť a vieme si tu svietiť aj v noci. Tak, sme na mieste, ideme sa vybaliť a
Krásny 18-kilový lišček. A je v hlbinách. Legend Lake. Nádherný kúsok z maďarského Legend Lakeu. Dneska som spravil svoj osobný rekord 16:50 a myslel som, že teda sa neposunieme ďalej, ale práve teraz 17:40, nádherná ryba. Nádherná, Kapor divoký, krásny šupík. krásny. Ešte je letargický trošku. Prekrásny. Prekrásny. Krásny. V pôjde. Nádherný. Yes, je to tam.